Zdravím všechny hvězdičky a hvězdičata. Mé jméno je Starworm a já vítám na server Survival Games. Môžete vidieť, nemám žiadny skin. Keďže som sa rozhodol, že budem natáčať čarovnej, kdyby ste chceli čarovnej, pokývte vľavo. Myslíte si, že som tu úplne sám? Čo? Tu fakt nie som. Nejak ma to buguje do tejto zázračnej zemi. Nie som tu sám. Prosím, nekričte. A preto som si to dal preč, lebo mi to bude lagovať jak prdel. Aj keď není vás až tak veľa. Už len sa dostať do nejakej tej arény. Počkaj, skontrolujem, či natáčam. Áno, natáčam. Vidíte, natáčam na mojom starom počkaj, nahlas. Teraz sa len dostať do nejakej arény. Viete čo, ja tu stopnem a když budem v aréne, tak už to mám prehrať. Takže zdravím všechny, som tu a je práve podvečer so zombíkmi. Do prdela, ja sa tu bojím ako o prdel a rízok. A tu ide skeleton, pozerám. Dobre, nejde po mne. Takže ja zdrhám, šprintujem. Teraz sa mi to práve nelaguje. Lebo server je na plnom pečke, do prdele, ja sa tu zjem do prdele. Ježišmaria. Fú, ty si mal meč, kámo. Ježišmaria. Fú, som ti... Ty buzeranti. Mrkva, to je dobré. Takže zdravím. Som tu zás, lebo ten minulej, čo som robil, to som troška pofailil, nevedel som, že bude večer. Takže konečne si nakopíme nejaké drevo. Áno, akože som mal rád, že som mal tú mrkvu, by som si vás zasadil na stídy, ale toto je The Walls. A budú viaceré diely z The Walls, len tu nemám kamaráta, lebo je lenivý jak prasa. A je práve, počkajte, koľko je hodín? 9, no, neviem, 9 hodín ráno. Tak, toto asi bude nudný diel, možno, že ma budete počuť takým chraplavým hlasom, nemám tu na rukom, bude mi troška mikrofón, možno, že ma ani nebudete počuť. Ale to závisí od toho, ale dolu v popisu videa budete mať možno aj server, keď na to nezabudnem dať úplne dole. Tak a to je crafting. Keby ste chceli, povedzte mi do komentárov, že či by ste chceli napríklad, neviem, čarovný Minecraft, aj keď to točia už viacerí moji kamaráti, napríklad s Gamerom som chcel natáčať lenivé jak prsa tiež, ale to nikomu nevadí, prepáčte Gamer. Máte na Facebook, počkaj, možno, že sa nejak dohodnem, len napíšte do komentárov. Feroman TV. A pokud vám vadí, že nemám skina, tak mi povedzte do komentárov, hneď to zmením. Kde kurva? Ty ste hraní kokoti, len tu tebe ťa s tým craftingom, jak jebu ty hajzli. No, bijú sa, toto nemám rád, bijú sa tu jak idioti o jeden sprostý crafting. Proste. Dneska mám dobrý deň, hrám to na starom počítači, lebo ten nový počítač, ktorý mi má prísť, že keď išli ten počítač prenášať, že on im spadol a roztrepal sa. No tak som im povedal, že keď nebude opravený. Nebolo to náhodou. To je železo. Áno, to je železo. Počkaj, ešte si nastavím. Som to mal na tme, ty vole. Je toto železo? Oni sú tu proste takí buzeranči, že máte železo, príde k vám. Ty máš železo, ukradnem ti ho. Tak som im povedal, buzeranči.
Najlepšie mať na týchto bielý luk. Vidíte? Už ma poznajú, že natáčam, tak si tu robia čo chcú, lebo sú sprostí a jebnutí a také kokotiny tu robia. Že ajajaj, bajajaj, kukuku, sedel ja som ti na boku a také bujovi. Čo si robím sekra? Keďže nestíham a má už 5 minút sa končí táto arena. Počkajte, však ja môžem attack damage 4. Ja zabíja to sekerou. Ale neser vás. Počkajte, mám aj lagy, musím preto na čierno. Pustí ma ty buzerant. Tak radšej sa skriem, lebo nechcem zase vyfasovať a zdochnúť do tých buzerantov. Fú, ideme na nich zo sekerou. Presne tak. Kedy ste tu? Teba dám! Kámo, ja chcem brnko. Ty zdochni. No to daj. Ne, ty buzerant je vyjebaný! Ne, ty buzerant! Ty si taký buzerant! Strašne ty buzerant! Ty vole! No neporazí vás! No neporazí vás! Šoky, nervy, všetko by som ich tu rozkopal. Žiadne. Do prdel. Tak na teba sa netrúfnem. Ty kam máš ešte enchantovaný, ty vole? A tu je... Zdravím. No tak to som mi taký idiot, ja si vyberiem takú mapu, kde je furt ma len Ježiši Kriste. Ja zdrhám, ja nemám na to nervy. Vidíte, tu už pavúk je, buzeranty sú už... Proste ma ty buzerant. No. Fúha. Ja tu proste zdochnem. Len 2 minúty. A už koniec, už ideme bojovať, ja pôjdem s rukou asi. Kde je ten východ? Ja som to už 2-krát pofailil. Audač mi buchlo v ruke, neviem sa rachlo mi dať. To bolí jak svinia. Není tu prechod. Fú, konečne si nakopím také drevo, ty buzerant, vypadni, lebo jak potrebujem drevo. Nielen ty. Fú, ty buzerant vyjebaný, skurvený, škaredý, jebnutý. Zdochlina vyjebaná, škaredá. Rozkopať by som vás všetkých, práve. Tu, prosím, na tu ostane nejaké drevo. Konečne. Jedno. Pochopíte to? Jedno drevo, kurva. Jedno, vyjebané, kurva, drevo. Toto ma fakt vie najebať. Áno, jaký idiot sa tu zahrabal. Ahojky, bujky, ja si tu chcem vykopať nejaké drevo, nie, do riti. Mohol by... Takže zdravím vám späť, dal som si mikrofón, nevadí. Zdravím vás späť, prepáčte, celé mi to sa spadlo. Tak sa asi s vami nemučím, lebo ešte ja to musím vyhrať proste. Nemám žiadne lagy pri tom a prehrávam jak buzerant na... Tak ako si robíš srandu, že je to plné. To si akože robíš srandu, že to je plné. Viete čo? Bol to taký failovací diel, bol to prvý diel zo Survival Games, keď budete radi. Možno, že ešte dneska niečo natočím z tohto serveru, alebo idem natáčať čarovný Minecraft, to sa ešte uvedí. Dúfam, že sa vám diel líbil, troška failovací, ale ja vám to vynahradím mojim 3 odberateľom. Je to smutné, ale chcem mať špeciál za aspoň tých 20 odberateľov, takže čus!